7 pozitívnych myšlienok, ktoré môžeme použiť vo chvíľach skľúčenosti. Ľudské bytosti sú našim najväčším zdrojom. Trvalý úspech bez vlastného nasadenia neexistuje. Neúspech neexistuje. Sú len výsledky. Práca je hra. Každá udalosť vzniká pre presný dôvod a musí nám poslúžiť. Nech sa stane čokoľvek. Prevezmite za to zodpovednosť, ale nie vinu. Aby sme všetko využili, nie je potrebné všetko pochopiť.